Takže Audi to je toxi. Ty vole, Takže Audi to je toxi. Máš tu nové videjko. To sa na vás teraz teší. Z takéto dekorácií sa môžeme spôsobiť, že takýto môže spôsobiť, že musíte dať like, odber a no ja proste jedno, však dávajte ľudia. Ale co je, však tu je len jedna mačka. Tu bola mačka. A tu je toxi. A tu máme nejaké sledí video, máme tu, že to je 5x5. 3. Co? Takže ľudia, nedajte sa. Ojebať, ďakujem za pozornosť. S takýmto upozorneným heslom sa nedajte ojebať. Také dekorácie sa môže aj spôsobiť aj fikcia alebo dačo. Fico môže dačo urobiť. Dačo, no. Tam to je. Toto, perluso. Ty si debil. Ja neznam, co som tu povedal, ale to je súkromné. No, takže dajte lajky, odber, tu kanál. A mám aj tam srandy. Ja absolútne nemá. Ale čom ľudia? Lebo Aďo je boss. Ja som parkourista, toxi. No, a máme tu videjko, že... Predstavom lidičky, že on je čo som minulé, vonka? On je čorte ďable, ktorého zrodili, no proste, chápete, no, zrodil sa ako jak taký ďábol, ale proste... Vy si to uvedomte v svojej hlave, dačo iné a proste vaše to mukové mozky. Ja som frajer, čuješ bro? Že ja som boss, ty nie. Aďo Fredky. Ja pletkár? No dovol. Ja nerobím pletky, ja len dakedy. Ale... Myslel som si... že mám tu niečo aj pre Aďa. Viete? Mám tu niečo pre Aďa. Viete? A poď tu Aďo so mnou. Poď tu niečo Aďo vám ukážem. Ľudia, niečo ukážem. Ahoj, ako sa máš? Super. A vieš, čo sa stalo? Nevieš. A čo by sa malo stať? Ale viete, máme tu mačičku, ona kazala, že ahoj. Poď, ahoj. To je Atko. Takže ako ste sa mala? Dobre, hej. Počkaj, poďte sem. Chodte som. Hej, čau. No a tu je Ado. Mačko, bereš. Dobre. No. Ado, povedz novú vec. Co mám povedať, akože mám povedať, že či ste sa dali ojebať, alebo takéto dekorácie, môže aj sa... Tušenie po celý nevidno. Však to je no! Tušenie po celý nevidno, hej. Takže ľudia, máme tu videjko s Adrianom a... Nie, nemáme. Dobrú noc, idte spať. Ale to také pekné more, mám státy more. Vieš čo? Chuj a piča, že môžu... Čakaj, ja vám dať co poviem teraz. Proste... Som teraz ako... Jak zo biológie, hej? Proste chemelekecia, alebo... No, možno aj spermie môžu sa spojiť ako... Napríklad... Ja neznám, či čo môže to spojiť, ale môže sa to spojiť, lebo fakt je to fakt prísobobné. Ale verce mu. Dobre, takže máte sa pekne a myslím, ja šucho po tým videu. No a proste môžeš sa z toho spôsobiť, ako kebyže nejaká dekorácia, možno sa to môže aj hemelkovať, alebo čo je, nedám. Proste nedám to vysvetliť, hej, bo kebyže, ako by som znal, ako vysvetliť, hej, ale neznám až tak príliš až moc, lebo pre mňa je to... Na mačku. Sorry, bro. Chudinka mačka, ubohá mačka. No.
však to proste pochopte, že... Sebe chuje, dobre, takže majte sa pekne a dajte lajky, odber na kanál. A nás podikajte, keď chcete. Ahoj.